Štúrim kľúče do Trabanta, kus ho prebehnem parchanta, hoci som už konzumoval víno. Po prebehnú čemu treba, leží tam jak palat chleba, je to na ním. Nevadí, kým bicykel funguje. Ado. O toto sa jedná, aha. Unicapku. Dobre. To si uložíme do záznamov. Koľko ideme? Koľko? Ti vešíme, že ideme 30. Si robíš na mňa srandu. Ale srad na to. Slička. A tak. Ju. Zelená, joj? Ty sem! Keby niečo, tak je to aj tak moja chyba, lebo ja som išiel po chodníku, áno? A môj kamarát išiel normálne po cyklistiaku, takže moja chyba. Jaj! Ďalej, musíme byť geniálni. Čo mám robiť? Ale je to zaujímavé. No tak trošku vedľa. Nadídem si, zaparkujem. Workout faust. Juj, to bolo milimeter. Keby môj mobil akurát sekundu pred nehodou nevypol záznam, tak by to bolo úplne najkrajšia vec. Čo sa stalo? Vlastne, ako neviem, asi je to moja chyba, lebo ja som išiel po strede cesty, ale zase auto nedal smerovku. Ja som ako myslel, že ide rovno, ako klasické auto, ktoré nedá smerovku. Nie, to ten nedá smerovku a ide rovno. Takže nie som si istý, koho je to chyba. Jo, ale neznám to, že ten môj bol akurát presol natáčať, lebo ja keď som prešiel cez obrovník, tak omylom proste mobil klikol na vypnúť video. Neviem ako, ale sám. Akurát sme s kamošom hrali F1, takže ja som, mal som šancu ubrzdiť. Ani neviem. Posúďte sami. Kamo, ja vyletím do auta a na sekundu predtým sa mi stopne kamera. Tak ešte k tomu zo stresu miesto brzdenia na prevodovku.